Vydajte sa s nami na výpravu do fantastického sveta, ktorý sa celý točí okolo vajíčok. Dostaneme ich späť. Poď! To je sila! To má chuť na dobrodružstvo. Som veľkonočný zajac. Taký rozkošný vlajko. Tuším, som ju naštval. Je to skvelé. Už túto veľkú noc staneš sa veľkonočným zajacom. Vás čaká tá najfarebnejšia, najodviazanejšia a najuletenejšia jarná zábava. Prerasteného vtáka treba vykopnúť. Všetko, čo letí, letí k vám. Veselú veľkú noc. Uletená veľká noc na Markíze.